Som Zuzana Žabková, som z Košíc a vyštudovala som Vysokú školu výtvarných umení, to som skončila pred 2 rokmi a tento rok som skončila vlastne bakalára na Vysokej škole muzických umení, obor choreografie. A vlastne som teraz na voľnej nohe umelec, ktorý vlastne sa snaží ako keby tieto dva obory prepájať. Volám sa Radovan Čerevka, som výtvarník, pochádzam z Košíc, narodil som sa v Košiciach, kde pôsobím na miestnej fakulte umení ako asistent. A popri tom sa aktivizujem ako galerista. Som Erik Sikora a kto som? Čo robím? Som Erik Sikora a väčšinou sa snažím točiť to, čo žijem, nejaké podivné príbehy okolo, čo sa mi stávajú. Som Martin Vongrej. Pre finálovú výstavu ceny Oskara Čepana som pripravil inštaláciu, veľkorozmernú inštaláciu, dá sa povedať, ktorú som koncipoval na rozmery miestnosti, ktorú som si vybral. A táto práca má názov The Land of the Enduring Freedom, to znamená krajina trvalej slobody, čo vlastne odkazuje ku konfliktu v Afganistane a ku operácii spojeneckých vojsk v rámci misie ISAF alebo ISAF. A tvorím takúto veľkú scénu vytvorenú, vyskladanú z istých štatistických údajov o tomto konflikte, ktoré som zbavil akékoľvek popisnej agendy, akési také grafické mesto z grafov, mesto z vizuálov, ktoré odkazuje k tomuto konfliktu. Čo vlastne nadväzuje na ďalšiu časť tej inštalácie, a to je taká horizontálna, dá sa povedať, že záhradka, ale ja to volám pracovne záhradka, ale je to v podstate krajina, je to podstavec, na ktorom je vysypaná pôda a verne napodobená z agentúrnej fotografie z Afganistanu. Som zrekonštruoval túto fotografiu pomocou pôdy, ktorú som našiel vo výcvikovom stredisku Lešť na Slovensku, kde sa cvičia práve naši vojaci, ktorí odchádzajú na misie do Afganistanu. Že tá práca vlastne má byť aj takou simuláciou toho konfliktu, ktorý nie je v podstate v tomto smere pravdivý. Nepravdivý v tom zmysle, že sa jedná o obrazy, ktoré sú už prenosom mnou ako výtvarníkom ďalej posúvané. A obrazy, samotné tie obrazy sú, dá sa povedať, už v dnešnom súčasnom umení mnohými umelcami, alebo dá sa povedať, keď sa nebavíme ani o umení a bavíme sa o nejakej kritike médií, tak sú spochybňované, či majú tu dostatočnú relevanciu, aby mohli vypovedať o veľmi závažných problémoch. To znamená, že ja sa dlhodobo mňa fascinoval ten kontrast medzi nejakým spravodajským obrazom a medzi nejakou tou realitou, ktorú má odrážať vlastne. A tak tomu je aj v tomto prípade. V podstate princíp toho, čo tu chcem ako zobraziť, je niečo ako keby čo najmenej vstúpiť do toho nejakého zobrazenia, aby som dokázal zobraziť niečo, čo je mimo zobrazenie a dokáže si to v podstate pamätať všetko, ako keby všetko, čo sa odohráva v tom zobrazení. Sú to ako keby také najmenšie vstupy. Napodobujem
ako keby princíp prírody, akým spôsobom kreslí ona v rámci rastu stromu z jedného bodu do viacerých, z jedného bodu rozširujúci sa kruh a vlastne ja tam zobrazujem niečo, čo by malo ísť náproti tejto nejakej kreativite, tej prírody. Že ona, tá príroda ako keby rastie ten strom z jedného bodu, ten strom sa nabaluje v tých letokruhoch a ja vlastne idem naopak proti tomu. S tým, že verím v to, že všetko, čo je ako keby zobrazené, nemusí byť ako keby znova zobrazené, alebo všetko je zapamätávateľné alebo zapamätávané určitým spôsobom. A potom všetko, čo ako nejaký subjekt človeka vidí, je vlastne iba odpoveď na to všetko, čo už ako keby vytvoril do toho zobrazenia, že akým spôsobom on vstupuje, to nejaké vedomie ako keby spätne reaguje na to, čo on nejakým spôsobom do toho vstupuje. A ten princíp, ktorý tu robím, je niečo ako, ja to nazývam také, že nekonečný pohyb, alebo pohyb nekonečnosti. Sťahoval som skrine a teraz na nich dám televízor a na ňom pobeží video o taký záznam, čo som robil celé leto. A k tomu bude vonku pri vchode taký predaj suvenírov z toho. Ako veci, ktoré sa objavia v tom videu, budú, aby sa vytvorila nejaká uspokojenie po... Proste chcel by som... Sám pre seba ma zaujíma, či existuje nejaká ako túžba po hmotnej veci z videa, takže potom by som chcel len predávať suveníry z toho, že či to bude fungovať ako postavičky Disneyovky po filme alebo tak. No nechcem ľuďom, ktorí sa cítia byť videoartisti, to zobrať, ale podľa mňa videoart už neexistuje, alebo pre mňa neexistuje, ja sa necítim byť jak videoartista, lebo ja proste robím video kvôli tomu, že to je najbežnejšie prijímaná záležitosť a tým pádom by to mohla byť aj najbežnejšie vydávaná záležitosť. A takže keď vznikne druhá vec, na ktorú rozmýšľam, je, že keď bude televízia, nad ktorej si tými istými tlačítkami prepínaš z filmovej ponuky, televíznej ponuky a YouTubeovej ponuky, takže tam sa úplne stiera amatérske a s profesionálnymi, takže vlastne sa to pekne zlieva, mne sa páči ten bordel v tom a že ja tiež robím v podstate niečo medzi tým nedefinovateľné. A to video sa viaže k jednému miestu, ktoré som náhodne objavil a objavil som tam takú vec, ktorú som si nazval plávajúce kamene a s nimi som pracoval celé leto, som si ich nosil v batohu a natáčal ich pri rôznych dojímavých romantických scénach. A sa mi to celkom spojilo aj s tou kachličkárskou robotou, že vlastne tam je to o vynachádzanie nejakého nového dekoračného trendu, takže som tom potiahol potom po tej línii, ako vymyslieť nejaký hiťák dekoračný. Takže toto som použil na to. Ale potom sa mi to rozmnožilo na plno vecí, čo by sa dalo robiť ďalej s tými plávajúcimi kameňmi. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pripravujem tu vlastne inštaláciu s názvom Úsmev Giocondy. Celá tá inštalácia vychádza z takej nájdenej knihy.
A mne to totiž to hneď asociovalo to Duchampovo gesto, kde ako on, jeho dielo L'H čo je vlastne ten jeho taký ako manifest ready-made, kde Gioconde doplnil fúziky. Tak ako keby toto bol taký ako prvý impuls, tak ten obal ako abstraktný, že vznikol taký nejaký iný portrét. No a ja som vlastne začala ako keby pracovať aj s tým textom. Tam je vlastne v tej knihe je poviedka s názvom Úsmev Giocondy. A ja som vlastne ten názov som vpísala ešte raz do tej poviedky, tým, že vlastne som ako keby išla, že každé to písmenko je na jednej strane a ja som vlastne na každej tej jednej strane som pospájala, že začína to takýto U, tak na jednej strane som pospájala všetky Účka a vznikli mi vlastne takýmto spôsobom mi vznikli tvary. Tieto tvary budú vlastne vystavené na ako kresby na tejto poličke a na základe toho, tým, že ja vlastne už aj predtým som sa venovala grafickým partitúram, ale ako prepojiť to, lebo grafické partitúry sú väčšinou spojené s hudbou. Ale ja som sa zaoberala aj vo svojej bakalárskej práci, ako to vlastne prepojiť s tancom. Čiže vlastne pre mňa tieto tvary, ktoré mi vznikli, boli, ja to nazývam kubistické ikosahedrony, čo sú vlastne, ikosahedron je to úplne taký prvý pojem vôbec, teda Laban, jeden z ako najväčších choreografov 20. storočia, rodený Bratislavčan, tak vlastne on definoval priestor tanečníkov ako v tejto štruktúre toho ikosahedronu. Je to vlastne geometrická štruktúra diamantu. To kubistické je vlastne ako pozeranie sa na jednu vec z niekoľkých uhlov súčasne. No a ja som sa vlastne týmto princípom inšpirovala v tvorbe tých choreografií, ktoré budú na videu. A tým pádom vlastne vždycky sme si zobrali v rámci ikosahedronu a ten celý sme vytvorili nejaký materiál, ktorý sme potom vlastne, ako som s kočkami vlastne modifikovala tým, že museli ako keby nakloniť to alebo natočiť, rôzne vlastne modifikovať to pozeranie sa na nich. Čiže vznikla ako keby taká kubistická etúda alebo kubistický malý tanec. Minule som napísal takú vlastnú poznámku, presne tak to znela, pre koho píšem a pre koho tvorím s otáznikom. No, robím pre seba hlavne. Musím to takto povedať. Bez ohľadu na to, čo si kto o tom myslí, na druhej strane potom nastáva taký prvý nejaký moment, ktorý niektorí umelci nepriznávajú, ale na špičkovej úrovni, keď robíte umenie, čo sa snažím robiť, tak musíte sa aj skúsiť pozrieť na to očami druhých. A čo to znamená? To je veľmi, samozrejme, že komplikovaná otázka. Čo to znamená, že či očami nejakého vplyvného galeristu, alebo očami, ja neviem, nejakého, alebo vo svetle nejakého trendu, ktorý práve prebieha. Sú veci, ktoré vlastne sa nedajú, do určitej miery sa nedajú podceňovať. No ja sa musím priznať, že sú iné veci, s ktorými ja sa stotožňujem, ako výtvarné umenie a veľa vecí okolo neho, čo sa deje, ma určitým spôsobom obchádzajú a to, čo ja robím, som si vedomý tam nejakého vizuálneho vplyvu, ktorý už ani nemusí byť o tom, že ten človek to musí vidieť. Tak, jak som to hovoril o tej určitej pamäti toho zobrazenia. Takže tie veci stačia, aby sa diali. Je to najviac dôležité. Najviac pre mňa je dôležité to, že ja musím cítiť voľnosť v tom, keď tvorím. Ako musím cítiť to, že to funguje. Že to pre mňa funguje ako istý spôsob hry. Aj keď pracujem vlastne s tými mojimi ako kočkami, kamoškami, tanečníčkami,
tak je to ten istý princíp, že musíme sa, nie že musíme, ale vytvoriť to prostredie, to tvorivo hravé, ako vytvoriť im podmienky na to, preto mám rada aj tú formu tých ako zadaní alebo niečo, keď sa vytvorí nejaké pravidlá hry, ktoré vlastne otvoria im možnosť, alebo dajú im niečo, čoho sa môžu chytiť, ale v podstate im otvoria veľkú možnosť nastavenú nejakú kreativitu do jedného smeru. Čiže tým pádom a ja si dávam vlastne takú istú hru, keď robím veci. Že si zoberiem niečo a s tým sa potom vlastne dosť ako až šálim. Veľa rozmýšľam o veciach, trápiť sa netrápim a vlastne tá humorná zložka môže byť aj dôsledkom toho, že sa snažím dať preč takú akúkoľvek nejakú takú civilizačnú seba kontrolu. Akože, neviem, či to je... Prečo? Lebo vlastne strašne veľa vecí by som neurobil, keby som mal ten software v hlave, že ja tu budem vyzerať zle a tu sa strápnim a toto možno si ľudia budú myslieť, že som debil a toto si budú myslieť, že to sa tak nerobí. A vlastne toto som si musel hneď na začiatku odseparovať, lebo by som neurobil nič. A tým pádom, keď to odkryjem, tak teoreticky pozývam aj to diváctvo na to, že sa momentálne nemusia hrať na tie veci.